jedla, výrobné postupy, ktorý rôznych svetlo, nožo, niečo, filtre, látka a všetko to, čo tu máte kúpiť, overať, vyskúšať. Viem, že sa vám páči a hovorím, že pijete na zdravie, aby bol zachovaný pekný režim. Posledné kusy medoviny, dračia medovina, ktorá je tu pri pódiu, tak tá čaká možno práve na vás, aby ste mali nejakú spomienku, darček, alebo len tak pekný večer s niekým, koho máte radi. Je ozaj výborná s prímesou žihľavých, takisto trička, aj medovinové tričkami podporíte budúcoročný festival Urgard, ktorý, ako pevne veríme, sa bude opäť odohrávať tu, pretože partnerom Urgardu je už tradične aj obec partizánska Ľudča, na ktorej území sa nachádzame, Markov parku Viktória. Čo dodať? 600 účastníkov z 12 krajín sa aj tento rok stará o to, aby ste tu mohli zažiť reálny včasný stredovek. No ako som spomínal, víťazov bojov máme, o 14. bude vyhlásenie víťazov a odovzdanie cien, ktoré zabezpečujú hráči Evertínu a takisto budeme mať tribún, ktorá zatvorí atmosféru a urobí také posklúť na postoročné festivále. Takže majte sa bude dobre, vypočávajte a užívajte. Na konci. A fodrás miatt, jaj. Magyarhoz van valami gyümölcsöt, vagy a szágihoz? Tam máš Ale on jest gigantyczny, nie, bardzo gigantyczny. 2 metry naprawdę jest taki solidny chłop. Wiesz, no byli na mnie do 3. Uda! W tej stronie i ich zadaniem było no wiem, Misiu, ale zobacz, już da się wracać, co je robi. Finałowa walka
Keď je tam voda, Oliver, poď sem. Vlado, ukáž mu prsty a s týmto chceš kružkovicu nikovať. No jasně, no. Děti to mají na jednu širou. Musíš mít trpězlivé to mám. Ja mám prvý A že... Nie, povedali, že mám prísť, že to netreba obrezať. Máš korunky? Dobre, máš korunky? Tak si ich drž. Tak. Nie také bol. Tady už byli Arbor nikde. 10 měl být tady okolo. No, právě, jo. Mamo, to bylo pěkné.